Zdravím lidi, zdravím vás, tady RPG, jsem vítám vás u 8. alebo 9. dielu po dlhšom čase. Natáčal som ešte jedno video a to sa mi dokázilo. A takže natáčam ešte raz jedno video, ale to natáčam už ešte raz, lebo nechcem to dávať ešte raz. Takže ešte dodáme tak veľký máme nejaké na sebe. Aj sú krídané ešte od 4, čo posledný krát sme mali. Kosáme si kostielka. Kostíme sa a na ňu ešte nemám. No dáme si arenku. Aj potom ešte táčke, dajme si ho spodu. A potom na S9 som chcel toto, ako sa volá, chcem asi od týždeň alebo týždeň a 5 dní alebo neviem koľko proste kúpim PC kartu a možno z toho budem točiť také buch, alebo na S2 si tu doplním hubičky a budem natáčať toto ježiš, jak sa to povie, čo sa pretáčanie budem natáčať Epic Weekend, tak čo nejde, ja som v zbrojke, aha. Pôjdem čo obchod. Ja mám jaký, dám slabší oveľa. Tak, šup, sem hore. Podzemka, potom skúsime idem aranku teraz prvé. No, toho sme dali, som mal epic zbraň. Idem, neviem koho mám dať, skúšame mistra vodu. No ho ešte nemám, on je strašne silný. Skúšam jednu húbku ešte raz. No nemám, kašľam na to. Arenku. Už sme arenku boli, už sa nepamätám. Hop, hodíme sem, presunieme sa na S15. No, konečne som to povedal. Tak, sila. Celý obchod. Šup. Hop, sem. Aha, no, okej. A mali sme seboj. Sakra. Preskočím to na seba, dal som jedného. A niekto nebol. No celkovo vyhrali sme. Podzemko. Ideme si dať podzemí. Trošku sa vylepším. Alebo do inteligencie nechcem veľa hádzať, bo si idem potom potrebujem našetriť. Mám väčšiu silu, ale plus ten Alek to asi plus 200 dáva. Tak čo už. Prehrali sme, nevadí. Tak. Ak som ešte hovoril, to ten nový channel a som si založil. A dneska možno ešte tento čas možno natočím nejaké videjko na ňo. Mám tam docela dobré, pekné, no mne sa aspoň páči to intro od kamoša, čo mi spravil. Tak potom v popisku máte jeho channel, kľudne sa pozrite na jeho channel. No teraz som to debilne spravil, nevadí. Ja viem, že na nikoho nemám, ale tak vyskúšame to. Tak, posuneme sa na S11. To furt zabudnem povedať, ale na každej druhej alebo tretej postave to poviem. Riadku si odklikneme arenku, dáme si arenu.
No ona zdá. Videl som to. Koslivce by sme mohli dať, ale... Hadím ešte jednu buku. Nice, dávam po zemi. A to by som mohol dať. Ono na obratnosť. No, keby som sa trochu vylepšil. A kašlete na to. Marenko sme si dali. Tak. Dostaneme sa na S10. Teraz som to nezabudol. To je lepšia. Chvátku si odklikneme. Tak. Dáme si arenku, ktorú sme prehrali. Pošta. No. WTF. To je dievča, ne? Áno, ja som to vedel. Dievča proti chlapcu, ale mám toto ako dievča. Dáme si hospodu. Nie, toto bolo... Ktoré bolo viacej? To bolo viacej. Tak, prosíme sa na S9. Ja som hovoril, že možno budem točiť takebuch. Podzemko. Daj. Ja som ho dostal. Podzemko. Aj, včera ak som dal level up 20 a potom som sa už naexplodoval asi takého levelu. Tak. Ale ja ho neviem dať, on je ťažký. No, ľahký je, ale ja ho neviem dať. Yes, dal som ho. Nice. Level up. Ešte vyskúšam jednu kôde, či ho dám, toho tu je tyho. Mám na ňo, ale potrebujem sa trochu vylepšiť. Mám iba si povymeňovať. Posúvame sa na 4, naša postava, čo som už zretela. Nakoniec sa zistilo heslo, takže je späť postava. To som mal dať do záchodu. A to hodím hneď do záchodu. Dačo tu kúknem. Kúpim toto. Kúkam. Cech nám bliká. No, takže pozrieme si. No aj mňa zabije. Nechám to tak, lebo to aj tak on je 140 a zabije každého. No, toho už skoro nezabil. A ten ho už dá. A nedá. Dobre, dali sme ho. Dám preskočiť. Ideme my. Nice, dali sme ju. A mob, dostal som mob. No, kamoš tej postavy dostal mob, nie ja. Asi sme to prehrali. Už ho preklikám. No, mohli by sme vyhrať. No, vyhráme to. Lebo, no, neviem. No, ten, keby dal toho, tak to by bolo dobre. Má školačina je celkovo dobré. Dobre, dá ho. Plné čo? Pojavnička, dobré. No a teraz... No, prehrali sme, nevadí. Joj. Okoli sme, hej, včera obchod kúkneme. Kúpime tento, možno pod tým sa bude veľký skrývať. Alebo pod tým. No tak hodne ani na jeden nemôžem nevadí. Mám nejaké leky na sebe. Mám podzemí. Tak aj tu už doraz budeme mať výšku, takže vyskúšame ho. Abo tak.
Na toto postave ho dám v 140 levelu, podľa mňa. Skúšame arenku, dáme ho na jednu šupu. Na 2 ho šupy dáme, to viem. No, tak na 3. Nevadí, hľadáme si hospodu. Tak, pošleme sa na Bondi Beach. Na S3. Ja som šiel toto. Zbrojka. Čaro obchod, kúkneme ešte. A rangu sme už dali. Mu cech nič. Ja som cechu. Čo? Neviem, proti komu vyskúšam. Skúšame proti Pepa Krvavý nos? Aha, či Pepa Pirát. Bože. Sa pomýlil. Nemám. Hospodu si dáme. Tak, pusíme sa na poslednú postavu. Z Hrandlíka preskočíme si na seba. Jeho by som ho mohol dať, či? No, nedal som ho, no nice, super, šťastný som. A prehrali sme. A 304 nedala 298. Nevadí, možno bola lepšia. Dáme si toto. Tak už to máme bežu. A sme dali toho, už mu blíka hospoda, si odklikneme. Tak, dáme si arenku, ktorú sme prehrali. A ideme do pozemka, ideme vyskúšať vežičku. Počkaj, nemám všetko. Počkaj, on má na silu. Na výdrž. Či som nekúkal čo do obchod? Aspoň dúfam. Pozemko. No, ideme na vežičku, otestujeme na vežičku. Dosť silný je ešte. No, ja ho dám asi v levelu 190, 180, neviem, v takomto leveli. Dáme si hospodku. Tak, ako dlho natočíme? 12 minút, dobre. Takže pre tomto dielu by to vám mohlo stačiť, keď uvidíme sa u ďalšieho videa. Lajkujte, odoberajte, komentujte a buďte šťastní, usmievajte sa a čaute.